Žiadny strach, na policajnej škole som mal vždy z jazdy jednotku z hriedničkou. Pozor! Najrýchlejšie policajné duo Gerkan, Peťka sa rúti za novými prípadmi. Kde ste trčali tak dlho? To bol kompliment. Skoč! Musím zistiť, čo sa tu deje. Nové časti. Pusti ju, predstavenie sa skončilo. Kobra 11. Pondelok až piatok o 11:45 na Markíze.